Na tretí deň nového roku 2014 uzrel svetlo sveta v nemocnici For Life aj prvý Komárňan. 3400 gramov vážiaci Mark Bilko prišiel na tento svet v piatok o 10:45 predpoludním. Podľa slov mamičky sa novorodeniatko teší dobrému zdraviu, veľa babká spí a jeho sestrička i otecko ho už netrpezlivo očakávajú doma. Prvého Komárňana narodeného v tomto roku, verný tradíciám, prišiel navštíviť aj primátor Anton Marek. V mene svojom i v mene mestskej samosprávy odovzdal mamičke poukážku v hodnote 500 eur a aj v mene mesta vyjadril novorodeniatku i jeho rodine želanie všetkého dobrého. Dlhý, úspešný a zdravia plný život v kruhu milujúcej rodiny.